ste ešte raz svieži vytáť konseľom na jednej megapárty, ktorú som organizovala u nás skupina Grey Dogs. Obrovský potles! Takže aby sme prišli po tej dnešnej veci, máme tu niečo také ako náš prvý single Megalitu. Náš prvý. Takže úplne paniansky single, ktorý chceme prezentovať aj vám tu. A k tomu sme si vybrali presne túto chvíľu, keďže ja by som povedal, že títo páni, ktorí sú tu momentálne nastúpení, sú praví rockery, na ktorých sa určite nikto nikdy nebude hanbiť. A prečo rock? Lebo rocker nie je o tom, že hraje raz do roka. Ale tento koncert je 101. pre týchto pánov. A prečo rocker? Rocker nie je človek, ktorý vysedáva na Facebooku, ale ktorý žije takto, ako my teraz tu. Ktorý je medzi ľuďmi, ktorý príde na koncert, ktorý sa príde dať dole. Ktorý si príde vypočuť super hudbu. Ktorý príde podporiť nás, muzikantov, všetkých. A keď budem veľký, chce byť Grey Dogs. Ale aby som ich toto nechválil, majú jednu chybu. Jednu jedinú. Nehrajú skladby o Megalitu. Ale nevadí. Toto im úplne odpustíme. Ja som stále hovoril, že skladby, ktoré hrajú, sú jedné super pecky, ktoré celú rokovú scénu nejakým spôsobom ovplyvnili, takže nemôžem povedať, že tieto skladby nemáme nikto radi, lebo tieto skladby žereme. Tieto skladby sú naše. Až raz tu nebudeš, budeme revival Megali. Obrovský potles pre Grey Dogs! No a teraz by som poprosil kolegov muzikantov, super muzikantov, aby postupili ku tomuto nádhernému CDčku nášho prvému singlu, aby ho pokazili, takže ja by som poprosil celý Grey Dogs, aby nejakým spôsobom obačili to dorešiť, ale nevadí. Nevadí, takto. Takže naši iní krstiny otcami. Je hudobná skupina Grey Dogs, ktorému si veľmi vážime, ktorá je naša zgrazená kapela. Jedno CDčko určite obetujeme. Toto CDčko vás poprosím zaarchivovať, tak ako bude zalepené a po niekoľkých rokoch sa z toho budeme spiať, že to nevieme odnotiť. Budeme musieť, určite toto CDčko bude nikde vysieť. Takže ešte raz ďakujem veľmi pekne a ešte raz by som poprosil veľký potlesk pre všetkých vás!
prijať všetko najlepšie. Nevedel som, že sa stanem Godfather. Ako skutočne je to veľká podsta. Myslíme, že... Capo de tutti. Myslíme, že budete ešte dlho vyrábať takéto krásne singly a spoja sa do jedného krásneho CDčka, ktoré bude mať 15-16 skladieb. Vtedy sa na to tešíme, vtedy určite vás pozveme znova. My máme v pláne vydať DVDčko úplne, že 785 skladieb do kompy. Takže ďakujeme ešte raz, veľmi pekne, že ste všetci tu, lebo toto je rok. Toto je rok.